Prevádzkujete výrobný areál, sklad alebo firemný pozemok, ktorý potrebujete ochrániť pred neoprávneným vstupom? Aj jednoduché oplotenie dokáže znížiť riziko narušenia objektu či zamedziť vstupu nepovolaných osôb. FIOS vám pomôže navrhnúť riešenie. V spoločnosti FIOS navrhujeme a montujeme priemyselné oplotenie, ktoré spĺňa všetky bezpečnostné normy a nároky moderných areálov. Ponúkame odolné kovové panely, zvárané pletivá aj riešenia s bezpečnostnými prvkami ako ostnatý drôt či žiletkové bariéry. Plot vám prispôsobíme na mieru, podľa terénu, požadovanej výšky aj úrovne ochrany. A prečo si vybrať práve nás? Oplotíme výrobné areály, sklady, dielne aj hospodárske dvory, spoľahlivo a v súlade s bezpečnostnými normami. Naše priemyselné oplotenie je navrhnuté tak, aby odolalo zaťaženiu a poskytlo maximálnu ochranu majetku. Zabezpečíme montáž v dohodnutom termíne bez zbytočných obmedzení prevádzky. Ponúkame pletivá, zvárané panely, 2D a 3D systémové riešenia podľa požiadaviek objektu. Cenovú ponuku vypracujeme zadarmo, na mieru podľa vašich požiadaviek. Zabezpečíme všetko od obhliadky, návrhu až po finálnu montáž, vrátane odborného poradenstva. Hľadáte spoľahlivého partnera pre priemyselné oplotenie vášho areálu? Vo FIOS navrhneme a namontujeme riešenie, ktoré spĺňa bezpečnostné štandardy aj vaše technické požiadavky. Zabezpečíme obhliadku, poradenstvo aj montáž, rýchlo, odborne a na mieru.